Matěj Kačic vedl tým programátorů, který se zabýval odvracením útoku na některé české nemocnice. Vystudoval fakultu informačních technologií, kde dnes i přednáší. Zabývá se kybernetickou bezpečností a patří mezi tzv. Bezpečnostní architekty. Dobrý den. Můžete prosím vysvětlit, co to je bezpečnostní architekt? Dobrý den. Ano, určitě můžem. Bezpečnostní architekt je člověk, který se pozrá na infraštruktúru spoločnosti a snaží sa navrhnúť riešenia tak, aby nedochádzalo k žiadnym útokom a zároveň je schopný veľmi rýchlo reagovať na prebiehajúce útoky a má silné forenzné schopnosti. To znamená, dokáže daný útok rozobrať, navrhnúť rýchle protiopatrenie a zároveň navrhuje aj opatrenia dlhodobé. To není jenom tak, že byste zkoumal ty hackerské útoky zpětně, ale vy se zabýváte i vytvářením nějakého obraného valu proti ním, jestli tomu rozumím správně. Ano, přesně tak. Tých obranných valov je několik v sérii. To znamená, tím prvým je nějaký internetový perimeter a další, povedzme, ochrany také běžné jsou právě na těch endpointoch alebo na serveroch. Mezi tie najznámejšie ochrany samozrejme patrí antivírus, ale dneska už tie nástroje oveľa pokročili. My sme schopní dneska už aj na tej pracovnej stanici sledovať podrobne aktivity útočníka a tieto nástroje dokážeme v podstate aj počas útoku inštalovať na stanicu a tým pádom dokážeme toho útočníka sledovať a dokážeme hlavne získať to, aké nástroje používa a hlavne aký má motív, pretože to dneska sa odhaluje len veľmi ťažko. K těm motivům se dostaneme za chviličku. Mě by ale zajímalo, když tohle všechno dokážete, jak je možný, že těch hackerských útočníků je tak strašně málo ve vězení? Jak je možný, že ty lidé vlastně jako velmi snadno utíkají? A policie není schopná pozatýkat, chytit a jak si dovést před spravedlnost? No, osobně si myslím, že za to můžu dvě roviny. Prvá rovina je tá, že v prípade, že my nejaký útok vyšetríme, zistíme kľudne aj krajinu útočníka, meno útočníka, tak nikdy nie sme si istí, či je to naozaj on. Veľakrát je to akýsi pseudonym a je to nejaký indikátor toho, kto by to mohol byť. A dopatrať toho reálneho útočníka je veľmi náročné. Dneska existuje celosvetovo len veľmi málo firiem, ktoré robia tzv. Službu threat huntingu, to znamená lovia tých útočníkov, lovia tie hrozby a to, čo som v kontakte s týmito ľuďmi, tak vidím tú ťažkú prácu za tým. Oni v podstate ten malware v podstate rozoberú úplne do detailu, hľadajú v zdrojových kódoch nejaké fragmenty, ktoré boli použité aj pri iných útokoch a celé si to skladajú dohromady. Je to v podstate vyšetrovanie celého toho kyberzločinu. A na základe toho potom stanovujú nejaké obranné mechanizmy, vytvárajú potom tzv. Indikátory kompromitace a samozrejme radia aj ďalším firmám v tom, aké môžu byť stratégie, nejaké taktiky toho útoku, prípadne to, čo je dôležité, jak dlho útočník väčšinou u toho zákazníka je. A vďaka týmto všetkým informáciám sa potom vytvárajú alebo dajú sa identifikovať útočné skupiny a ešte ste si všimli v správach, že veľakrát je stojí za tým útočná skupina XY z Ruska, tak väčšinou používajú rovnakú sadu nástrojov a rovnaké taktiky v nejakej dobe. Ja tomu rozumiem. Přesto, jak si laická predstava je taková, že vlastne není možné toho útočníka chytit jenom vašimi nástroji, to znamená těmi elektronickými nástroji, a vždycky tam na konci musí být nějaké dvě nohy, které prostě dojdou za tím člověkem a fyzicky na místě jak si ověří informace, které vy jim dokážete dát do ruky. Platí to tak, že ti lidé, kteří se zaměřují a že tohle to je vlastně největší nedostatek, jak se boje s hackery, je, že buď se odehrává jenom vlastně na internetu a chybí tam tato druhá noha, ta těla, která potom budou běhat vlastně po světě a ty lidi fyzicky dohánět. Ano, určitě je to tak, že těchto lidí je příliš málo na světě.
a zaplatiť si týchto ľudí si dovolia len veľké korporáty alebo veľké firmy, ktoré za tým stojí. Dneska si myslím, že u nás v štátnej správe, či už v policajných zložkách, alebo aj na úrovni NÚKIBu nemáme takých odborníkov, ktorí by dokázali toto vyšetriť. To, čo som sa stretol v minulosti a bol som aj pri nejakých incidentoch, ktoré vyšetrovala polícia, tak väčšinou si najímala pomocou súdnych znalcov, ďalších expertov, ale to tiež není platené nejak ako rozumne. Tak väčšinou tí, kto do toho idú, tak idú z toho len kvôli tomu, aby získali nejakú skúsenosť, ale je to veľmi náročná a málo platená činnosť. Poďme sa teďka na chvíľku zastaviť u toho vlastne nejaktuálnejšieho tématu, a to sú útoky na české nemocnice. Vy jste některé z těch útoků sám vlastně fyzicky řešil. Můžete říct, co je vlastně cílem? Proč někdo útočí na české nemocnice? Co tím získal, co tím chce získat? Jaký má motiv? V dnešní době by to byly čisto len moje špekulácie, protože ty útoky nebyly došetrené úplně do detailu. Každopádně predpokladá sa, že ten útočník tam mohol byť aj nejakú dlhšiu dobu, ale potvrdené to 100% nemáme. A ten motív podľa mňa ostáva stále neznámy. Platí, že vy ho považujete za jednoho útočníka, nebo je to série útoků a rôznych útočníků? Myslím si, že to nebol jeden útočník. Ve spravodajské komunitě nám řekli, že zatím stojí stát. Existují z vašeho pohledu indicie pro to, pro které tohleto tvrzení obhajují? Že to není prostě soukromá jaksi aktivita nějaké soukromé skupiny nebo jednotlivce, ale že je zatím stát. Já informacemi z nějakých těch tajných zložek nedisponujem. Každopádně většina útoků, které dneska máme, tak smeruje do Ruska a do Číny, takže nějaký prvý indikátor tam být může. Každopádně v dnešnej dobe je veľmi jednoduché schovať sa za IP adresy alebo adresné rozsahy ľubovoľného štátu. Tým pádom pre mňa je to len akýsi indikátor, a není to ani dôkaz. Jaký je dôvod, prečo to smieruje do Ruska a do Číny? Proč? Myslím si, že práve v týchto krajinách sa nachádza príliš veľa zraniteľných systémov. Len v Číne je hustota obyvateľstva príliš veľká, to znamená, je tam aj veľmi veľa počítačov. To znamená, tie bezpečnostné diery tam nájdete na každom kroku, a práve preto si myslím, že je veľmi jednoduché sa schovať za tieto adresné priestory. Máte vy sám nejakú hypotézu na to, proč niekto na české nemocnice zaútočil? Ja by som sa k tomuto nerád vyjadroval. Mne jde o váš názor. Co si myslíte? Jak se máte ten názor, asi předpokládám opřený o nějakou zkušenost, ale teď, jak se nežádám důkaz k tomu názoru, ale zajímal by mě ten názor. Já si myslím, že keďže těch útoků bylo příliš málo na to, aby to dokazovalo nějaký zámer, myslím si, že se jednalo skoro o nějakou náhodnou alebo ľudskú chybu na straně těch nemocničních zariadení. A v praxi to funguje tak, že existujú akési skenere, nejakí boti, ktorí pravidelne útočia na všetky adresné priestory a skúšajú to. A keď sa im podarí spraviť ten nultý krok, tak následne to preberá útočník, ktorý dokáže sa už infiltrovať dovnútra. Prípadne, ak je to nejaký sofistikovaný automatizačný nástroj, tak dokáže aj vnútri sám útočiť a získať nejaké data. Takže ja si v tomto prípade myslím, že to skôr indikuje na to, že na zlé zabezpečenie v tých zdravotníckych zariadeniach. To, čo tam podľa mňa je dôležité aj povedať, tak je to, že každý si dneska myslí, že máme nainštalovaný na stanici antivírus, a určite ste si postrehli, že každé z tých napadnutých organizácií mali jeden antivírus. Existuje nejaká ochrana, kterou můžete říct lajkovi, jakým způsobem se může tomuhle typu hackerských útoků bránit? Co mám dělat, když mám pocit, že... abych se nestal třeba cílem podobného hackerského útoku?
V prípade tohto je to veľmi náročné, pretože tie nástroje, ktoré umožňujú detekciu u týchto typov útokov alebo zabraňujú rôznym vektorom útoku, tak sú príliš náročné, príliš drahé. A ich správa niečo stojí, to znamená... Inými slovy, to, co mi říkáte, je, že v podstatě já jako jednotlivec nemám žádnou šanci se podobným hackerským útokům ubránit. Myslím si, že nie. Pretože aj v prípade, že máte aktualizovaný software, to znamená, máte aktuálny prehliadač, máte aktuálny operačný systém, máte nainstalovaný ľubovoľný antivírus, ktorý je v nejakom rebríčku, povedzme top 5, tak stále ste zraniteľní voči rôznym vektorom útoku. Ten asi najjednoduchší je samozrejme nejaký phishingový útok, kedy útočník na základe toho, jak sa chováte na internete, tak vám dokáže vytvoriť e-mail, ktorý je šitý na vás. Mne konkrétne sa tiež stalo, že som čakal pred Vianocami balíček od firmy UPC a stále nedochádzal, už som bol nervózny, že ho žene nedám. A nakoniec mi prišiel nejaký e-mail od UPC-čka a keby som nebol moc podozrievavý, tak už som skoro na ten odkaz klikol a bolo by to pre mňa fatálne. Co by sa vám stalo, keby ste tam kliknuli? Aký by bol človek? Potom samozrejme inšpektoval, samozrejme bol za tým schovaný nejaký link na nejaký prvotný malware, ktorý potom následne doťahoval ďalšie veci do stanice. Antivírmi vtedy nebol detekovaný, to znamená, využíval nejaké nové veci, ktoré vtedy antivíry ešte nedetekovali. A to, čo bolo horšie, tak by mi zašifroval celý počítač nenávratne. A myslíte si, že to bolo adresne na vás, že si niekto řekl, helejte, ten Matí Kačic, on nám tady škodí, tak my mu tady pošlem nejaký vir a... Skôr si myslím, že útočník nejakým spôsobom zistil, čo vyhľadávam. Pretože existuje veľa spôsobov, jak vás naprofilovať a skrátka sa to trafilo v tú dobu. Kľudne to mohlo byť náhoda, že vedeli, že UPC dodáva veľa zákazníkom pred Vianocami, tak tá phishingová aktivita práve na túto delivery službu bola zvýšená. Nedokážem to dneska odhaliť. Ale každopádne je veľmi jednoduché dneska vytvoriť. Všichni dneska mluví o útocích na nemocnice. Ale je to opravdu tak, že v tuhle chvíli probíhají útoky na nemocnice a na ostatní místa ne? Respektive kam dál podobné útoky probíhají? Určitě sám vím o útokoch, které probíhají aj na jiné společnosti v jiném segmente. Já osobně poznám malou firmu z Moravy, která má export do zahraničí a pravidelne posiela faktúry na jednotky miliónov korún a už sa im minimálne trikrát za tento rok stalo to, že odoslali faktúru a útočníku po ceste zmenil číslo účtu a ten zákazník z zahraničia to zaplatil útočníkovi priamo na účet. To znamená, deje sa to vo všetkých segmentoch v nejakej rozumnej miere. O jak veľké sumy sa jedná tady v tom prípade? O kolik peniaz? Já si myslím, že v tomto případě se jedná o 10 milionů korun. Dobře, a ve chvíli, kdy ten útočník změní číslo té faktury, tak přece ta platba musí být jaksi dohledatelná. A to je přece něco, co by policie měla být schopná vyřešit relativně snadno. Ano, aj nie. V případě, že daná firma obchoduje s nějakou exotickou krajinou, která je někde v Afrike, pretože im tam dodáva nejaký tovar, majú nejaký obchodný vzťah, tak útočník pozmení číslo, povedzme je v tej istej banke a pozmení len to prvé číslo, kam tie peniaze idú, tak ide to útočníkovi, ale navrátenie tých peňazí alebo nejaké zrušenie platby je skoro nemožné. Oni zistili, že sa im to podarilo, povedzme z 5 prípadov, jedenkrát zrušiť tú platbu. A čo sa týka nejakého dohľadania, tak ten útočník okamžite ten účet vybere, zruší a dopatrať je ho skoro nemožné. A v tých exotických krajinách sa tie účty zakladajú alebo dajú zakladať pod pseudonymom. To znamená, nie je to tak v našich bankách, že existujú nejaké prísne pravidlá, nejaké regule, kedy overujeme občiansky, overujeme vodický, musia tam byť vždy dva doklady. To znamená, za tou identitou si stojíme, v tých zahraničných bankách to byť nemusí.
Podala ta firma trestní oznámení na tyhle ty útoky? Podala prvýkrát a nic se nestalo. Krom útoku na podobné menší firmy, víte taky o útoku na stát? Ministerstvo zahraničí, ku příkladu. Viem. Ale k tomu by som sa tiež nerad vyjadroval. Můžete aspoň říct, kdy ten útok byl? Naozaj toto nie. Pokud já vím, totiž tak byl někdy v poslední době. A jak jsem pochopil, tak ten útok byl jaksi úspěšný v tom, že z ministerstva zahraničí sebral nějaké informace. Ale že se na něj přišlo jaksi asi zpětně, jak jsem porozuměl. Můžete aspoň potvrdit, že ty informace, které říkám, jsou správně? Naozaj v tomto případě nemůžem potvrdit absolutně nic. Jsem tu striktně vázaný nějakými pravidlami a ne. Dobrá, zeptám se teda jinak. Útoky tohoto typu, stojí za nimi zase jednotlivci nebo za nimi stojí nějaký stát podle vás? Tak já se možno vrátím k tým verejným informáciám, které byly o MZV v minulosti. To znamená... Mě by teda zajímaly spíš ta přítomnost, upřímně řečeno. No, k tomu fakt se nemůžem vyjadřit. To mi profesionalita nedovolí v tomto případě. Dobrá, ale můžete aspoň říct, jestli si myslíte, že zatím stojí nějaká instituce, respektive stát? Ne, fakt to nemůžem komentovat. Dobře. Náš hovor bude končit. Je nějaká obecná rada, kterou můžete dát ať už nemocnicím, institucím, jednotlivcům, jako jsem já, co máme dělat, abychom se nestali, nebo abychom stížili minimálně hackerům, aby nám sebrali data z internetu, nebo z telefonů a z počítačů a podobně? No tak určitě si myslím, že je to používat takzvaný selský rozum. To znamená, e-mail, který je nějakým způsobem podozřivý, tak dávat si na něho pozor, protože tomu je ten základný vektor útoku. Pravidelně aktualizovat, nebát se zaplatit za nějaký kvalitnější antivírus, aj keď nie vždycky pomáhá, ale bez toho antivíru je ta cesta ještě jednodušší. A někdy nechat si ten počítač alebo tu pracovnú stanicu nastavit nějakému špecialistovi, protože dneska ten systém, například Windows, má tisícky nastavení a všetko se necháva v štandarde. To nastavení není úplně bezpečné. A keď aj pracovnú stanicu, kterou máte doma, vám někdo nastaví, tak značně znižujete riziko toho, že ten útočník se tam dostane. Všetko je to len o nějakých rizikách, o tom, jak se správate. To byl Matěj Kačic, děkuji za váš čas. Ďakujem, pekný deň.